Presne týmto mladým ľuďom často chýba dobrá kresťanská hudba, ktorá by ukazovala na Boha. Album Aslan kombinuje moderný trapový zvuk s kresťanskými textami. Ahoj, moje meno je Dávid a možno ma poznáš z tadeto. On tam bol, keď si prechádzal trápením. On tam bol, keď si za seba dal k zemi. Z tadeto. Alebo stade to. Fokus a podielnici cesta. S chalanmi spolu spevňuje sa väzba. Identita v Bohu. Práve pracujem na dokončovaní môjho debutového albumu s názvom Aslan a cez toto video by som ťa chcel pozvať, aby si sa stal jeho súčasťou. Názov tohto albumu pochádza z knižnej alebo filmovej série Kroniky Narnie a meno Aslan je menom leva, ktorý je kráľom Narnie. A autor túto postavu charakterizoval tak, aby reprezentovala Ježiša Krista. Práve predstava Ježiša ako leva, ktorý stojí za mnou v problémoch a bojuje so mnou boje, ktorým čelím, ma inšpirovala natoľko, že som sa ju rozhodol použiť ako hlavnú myšlienku celého albumu. Album Aslan kombinuje moderný trapový zvuk s kresťanskými textami, ktoré verím, že sa môžu stať manifestom tejto generácie. Jeho súčasťou je 10 piesní, ktoré nesú rôzne témy, ale všetkých spája to, že hovoria o problémoch alebo veciach, ktoré riešia mladí kresťania. Či už sa bavíme o dôvere Bohu v náročných situáciách, o boji s pokušením, alebo s myšlienkami, či nie som moc mladý na to, do čoho ma Boh volá, všetky tieto témy budú súčasťou albumu. Boh mi v poslednú dobu ukazuje, že ma chce posielať špeciálne k mladým ľuďom, ktorí majú kresťanské zázemie, aby som im tak viac ukazoval, že Ježiš je živý a že chce konať dnes. Myslím, že presne týmto mladým ľuďom často chýba dobrá kresťanská hudba, ktorá by ukazovala na Boha a ostanú pri počúvaní mainstreamovej hudby, ktorá, nehovorím, že není dobrá, ale nie vždy ukazuje na tie správne hodnoty. Presne títo ľudia, ktorí sú zároveň mojimi rovesníkmi, sú mojou cieľovou skupinou pre tento album a chcem im cez deň ukázať to, že kresťania vedia robiť dobrú hudbu, ktorá stále vie ukazovať na Ježiša aj popri tom, ako si ju počúvaš v slúchadkách len tak vo vlaku alebo v autobuse. Vydať album je milníkom v živote každého umelca. A pre mňa je tento moment o to špeciálnejší, že som sa pohrával s myšlienkou jeho tvorby už cez 3 roky. Čím viac sa blížime do finalizácie celého diela, tým viac si uvedomujem, že na to, aby tento album, ktorý verím, že môže meniť a vplyvňovať kultúru mladých kresťanov, mohol uzrieť svetlo sveta, tým viac potrebujem vašu podporu. Preto sme sa v Toumeod rozhodli, že vám chceme dať možnosť prispieť a byť súčasťou tohto albumu. Vytvorili sme kampaň, prostredníctvom ktorého môžete podporiť a ako prejav našej vďaky vám na základe výšky vášho príspevku pošleme náležité poďakovanie. Vydanie tohto albumu bude zároveň veľkým milníkom aj pre samotný Toumeod, keďže nám to pomôže vylepšiť alebo posunúť na nový level koncepciu našich koncertov, či už po programovej alebo hudobnej stránke. Verím, že aj vďaka vašej podpore sa mi podarí tento album vydať už pred letom, aby jeho myšlienky mohli zaznieť na koncertoch, na ktorých sa verím počas roka uvidíme. Preto, ak chcete zistiť viac informácií alebo máte túžbu ma podporiť, kliknite na tento link.